Takže čo ste ľudia, vítajte pri mojom ďalšom Let's Play z hry Uber Strike, takže rovno sa môžeme prihlásiť a ideme na to. Mám tu aj hostia, Mage LP, pozdrav. Čaute. Myslím, že som zadal dobré heslo, neviem presne, no dobre, takže Start playing. Niečo o Halloweene tu píšu, nejaké sprostosti. Nebudem si to všímať. Jaký drža? Tam vzadu je jeho fotér. OK, takže pozrieme sa do shopu. Ako som povedal, ja sa tejto hre nevyznám, ale môj kamoš sa aj vyzná, takže ja neviem čo, dá sa sem dobíjať nejaké tieto keše s SMS-kami, alebo... No myslím, že hej s SMS-kami a cez 50. Ale ja keď som dal sem, tak to píše, že iba s dolármi a... No tak to cez 50, to si potom vybereš. Ale doláre, pasilkár, ja neviem, Myslím, že by sa to dalo dať aj v eurách. No. Vlastne tieto zbrane, neviem. Sniperku máš dobrý. Shop. Si nekúpil zatiaľ nič. Dobre, čo bolo. Toto ako zarobím tieto keše? To musíš si kúpiť normálne peniaze a tie zlaté koiny si to, keď hráš levely, budeš čím lepší v tabulke, tak tým viac nastavíš. A ešte som videl, že niektorí ľudia, čo tam hrali, mali také modré skiny alebo niečo a ako keby mali viac HP, neviem. Ono sa to vlastne dalo kúpiť cez akciu, neviem aká bola akcia, ale bolo to tuším 5 dní. No, aj tak to mi netreba, ešte som zatiaľ malý level, za chvíľu sedmička, tak to potom zlepšíme. Dobre, takže poďme sa rovno do toho pustiť. Poďme napríklad. No, na čínsky chod. To je Made jedno. in China. Áno. Poďme napríklad. Sem nejdem. Vlastne poďme sem. To je moja skoro najobľúbenejšia. No, takže je to plný počet. Tu je dosť. Poďme sem. Áno, je tu tá mapa, ktorú mám veľmi rád, kde dám dosť veľa kilov. Takže toto je Team Deathmatch, ja som tedy hral iba Deathmatch, takže neviem, ako sa mi bude teraz deliť, ale... Pôjde na to. Toto sú moje všetko. No a tu máme nepriateľa a mohli by sme akože aj zabiť. Dobre, dali sme kill. No, hneď sme sa prišli, hneď sme prehrali alebo vyhrali, to je jedno. Ale hrali sme. Za chvíľu máš level 7. Dobre, ideme na to. Skoro si zapadol. Do piči. Je to sniper. Si vyber snajperku. A obrába ten. A nemá tam. Má taký blok. Takže už nepriateľ. Super. V tejto hre je tá nevýhoda, akorát, že tu mám strašne veľa HP. Mage, aký si ty level na tejto hre? Dali sme headshot.
9 alebo 10. A aké máš zbranie? Tie isté, čo mám ja? Nie, ja mám áno, túto prvú zbraň, bejsbalku a shotgun. Shotgun, To je dobré na blízko, to na ďaleko vôbec to nie je dobré to strieľať na ďaleko. Tento, čo má také splatergun, strieľa to veľmi rýchlo, ale má to damage 15. a ďalšie video bude asi možno z Mafii 2. Rozhodol som sa, že z toho bude natáčať. Je to úžasná hra, má to veľmi dobrú grafiku. Toto sa mi vás neľúbi, ja by som hral Deathmatch. To je dobré, tam dáš veľa kilov a tuto. Ani sme ho nedali mi, ale nevadí. Nie je nás tu moc veľa, ale... Tuto sa zakempíme a... No, tento... Hecka! No, hecka! No, mali sme hecku. To som... náhodou skočil. Epic jump. Babetky je za chvíľu. Nevadí? Nevadí, double kill je dobrý. Super. Dole je jedno. No, nedáme headshot, ale ja mám doma zabil. Dostali sme hepku, máme skoro 6-5. Dobre, skôr. Aké boli tvoje najlepšie skóre, meč? Myslím 23 kg na 15 smrtí. Už som si myslel, že ho nedám. Poď pohľadať niekde, áno. No. Tak nič. Nechcem točiť nejako extra dlho. Na tejto hre je výhoda, že sa dá plávať pod vodou a strieľať. V iných hrách sa to nedá. No a ešte jedno. Skočíte dole z veľkej výšky a nezabije vás to. No to je tá splatergun, čo som ti hovoril. Dáva to damage 15, že strieľa to dobre rýchlo teda. Ty máš koľko tých kešov? No toto je tá splatergun. Ty máš koľko tých kešov, alebo ako by som to povedal? Okolo 5000. A 5000 ako si nahral. 5000 akože tých zlatých mincí Ja viem, a ale- 1000 stále tých dolarov. Si šetrím. No. Však hovoril si, že si kúpil. Hej, ale za tie mince, nie za doláre. No, vybíja sa nám baterka, takže... Poďme sa napojilo, sa nám vybije zvuk a to vážne nechcem. Zatiaľ bude hrať za mňa meč. Áno, áno. Menšia chyba. Tak. No super, je to späť.
Škoda, čo tam dali. No sú lagy. Krásna stena. Trocha nám to laguje. OK. Dúfam, že nám to... No, laguje nám to... Neviem, či s tým máme 4 paličky, takže... Vôbec Mi sa to celé laglo. Nedržíš, Miš. Musíme začať to hýpať. Čo ja iba nič nerobím. Fail. What the fuck? Každite preč. Leave. Super. Zvážne. Poďme napríklad... Môžeme ísť... Sem? To je dosť veľká mapa, tam používa To je dosť snajpera. No, ale tak... Tam je veľa sniperov, takže... No to Toto lepšie sa mi pre moc teba. nedarí. Zase mi to takisto laguje, ja neviem čo je s tým. Takže ja týmto môj lesmír asi ukončím. Lebo mi to veľmi laguje, ale slúbujem, že do budúcna sa to zlepší. Takže čuste. Čau. Určite sa to do budúcna zlepší.